Tichá pomsta narcistu je komplexný psychologický mechanizmus, ktorý je hlboko zakorenený v jeho potrebách kontroly moci a seba potvrdenia. Narcisti často využívajú práve skrytú manipuláciu, aby dosiahli svoje ciele, bez toho, aby sa priamo vystavovali konfliktu alebo zodpovednosti. Tento druh manipulácie, ktorý sa nazýva aj pasívna agresia, umožňuje narcistovi ovládať a emocionálne destabilizovať svoje obete naozaj bez toho, aby sa otvorene vyjadril, čo môže byť ešte nebezpečnejšie, pretože jeho správanie sa môže zdať nevinné alebo náhodné. No tichá pomsta je vlastne spôsob, ako sa narcista snaží vyhnúť priamému konfrontovaniu s pocitmi zraniteľnosti. A namiesto toho využíva manipuláciu, aby si udržal svoju moc a nadradenosť. Jedným z hlavných psychologických aspektov tejto taktiky je skresľovanie reality. Teda technika, pri ktorej narcista manipuluje obeť